konečne nastal ten moment, na ktorý ľudstvo čakalo 300 000 rokov. Umelá inteligencia mi vygenerovala nákupný zoznam. Ešte predtým, ako začneme, porozmýšľaj, či nechceš tomuto videu dať jeden like. Zobrazí sa potom presne takým ľuďom, ako si ty. Poďme už na to. Obdržal som teda list vecičiek, ktoré sa tak priemerne nakupujú. Je tam nejaká zelenina, nejaké ovocie, dokonca sa dostal aj na sladkosti a na pivo, nejaký ten sír a podobne. Taký priemerný zoznam pre mňa, ako mňa pozná tá umelá inteligencia a ako mi to teda napísala. Dnešnou úlohou bude porovnať, ako keď sa ide na nákup autom versus keď sa ide bicyklom, teda aké sú výhody, aké sú nevýhody, čo koľko trvá, tak všeobecne to porovnám a hlavne chcem zistiť, či tento zoznam, teda priemerného nákupu, dokáže na tom bicykli odniesť takisto pohodlne a bez problémov ako na aute. Veľkosť toho nákupu bude nejaká takáto. Jedna taška a druhá taška. Tak čo myslíš? Zvládneme to s tým bajkom? Na takýto nákup budeš potrebovať nejaký bicykel s nosičom a na to si nainštaluješ takúto krabicu. Čiže je to od ovocia alebo od piva, predávajú aj také skladacie plastové, up to you. Ďalej k tomu treba dve gurtne, čím sa to celé uviaže, nejakú nákupnú tašku, ideálne reusable, kvôli planéte. A batôštek na plecia, keby toho bolo priveľa. No a s takýmto setupíkom sa vydávam na cestu. Preliezol som teda celým mestom a dostal som sa do Teska. Sem chodím strašne rád, pretože majú ten pípač, že si veci môžem rovno ukladať do krabice alebo do batohu a zaplatím to naraz iba pri pokladni. A veď ja ťa prevediem. Ideme zaparkovať mimochodom. Nie je to tu, kto vie čo. Už som robil video o parkovaní a Tesko nedopadlo dobre. Potom si to neskôr môžeš pozrieť tuto. Som tu ako taký nenápadný mystery šofér, teda až na tú helmu. Tak ja ti ďakujem, že sme boli spolu na tom nákupe. Ideme to nahádzať na bike. Let's go! Krabica jede sem. Ako odtiaľ? Zaistíme gurtňou. Hlavne sa toho v žiadnom prípade neboj. A môžeme ísť domov. Woo! Sme tady. Zmienil som sa už niekedy, že bývam na kopci. Ideme si to trošku zhodnotiť. Čo ty na to? Vyložil som to, trošku ešte stále fučím, ale nevadí. Zhrniem to tak teda, že kebyže idem autom, je to určite rýchlejšie, to je jasné. Kebyže je zima, je to určite pohodlnejšie. Je to nemožné urobiť to v zime na bicykli? Nemyslím si to. Stále to bude sranda a stále si môžem vychutnávať pohľady ľudí, ako na mňa pozerajú, že to je čudné, to čo robí ten. Kúpil som presne toľko vecí, koľko by som kúpil, kebyže idem na aute. To je dôležité povedať. Držal som sa toho zoznamu a je to taký nákup okolo 50 €, iba pre mňa. Mám by to vydržať nejakých 5 až 7 dní. Rôzne kuchyne tu mám tu nejakú taliansku, mám tu nejakú indickú, mám tu nejakú českú, je tu knedla. Držal som sa toho
GPT zoznamu a celkom sa teším aj na to varenie. Čiže ako bicykel obstál v porovnaní s autom, obstál perfektne. Myslím si, že jednak jednej, dokonca ma to bavilo oveľa viac. A hovorím, nebolo to také rýchle, ale to asi je preto, že som natáčal okolo toho. Čo je však najdôležitejšie, nezasvinil som ovzdušie a neminul som benzín, trošku som odľahčil z mestskej premávky, všetky plusy a najväčší plus, a keďže som ten benzín neminul, tak tieto sú zadarmo. Ďakujem, že si tu stále so mnou, určite si takúto jazdu niekedy vyskúšaj, stojí to za to, je to pre dobrú vec, je to dobre pre teba a hlavne je to sranda. Vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Ahoj!